Tak čaute všetci, v dnešnom dieli sa pozrieme na Artiket 700. Mala k nám dojsť na servis Kenema, ale došiel Artiket. No. Artiket horšie, ťažšie štartuje, nemá taký plný výkon, ako by mal mať. Zákazník už menil čerpadlo, ale nakoniec to došlo k nám. Takže v dnešnom dieli sa pozrieme na elektrické chyby a ukážem vám, ako sa to robí diagnostika. Lebo to má vlastnú diagnostiku, kde ukazuje chybové kódy. A potom sa pozrieme, čo si myslím, že asi bude problém. Lebo trošku som rozmýšľal, už som trošku pozeral, už som sa snažil tie chybové kódy vymazať, odpojiť baterku, spojiť plusko, minusko a potom som sa na internete dočítal a dozvedel dve nové veci, ako tá diagnostika funguje. Takže aj to vám vysvetlím. No, ideme si nahodiť baterku, aby som vám ukázal tú diagnostiku, čo má Artiket svoju vlastnú. Tu pod sedadlom je kabel, ktorý vyzerá si takto, na ňom je ochrana. Otvorí si to, buď tu podľa videa, alebo nájde si na YouTube, ktoré dve potrebuje spojiť z tej strany. Tento a tento. To je jedno, nejaký káblik, alebo drotík, alebo niečo, čo je vodivé. Proste si to spojíš takto, pretočíš kľúč. Ono ti už samo začne vyhadzovať kódy. Vidíš? SC12, SC1314, SC12, SC13, SC14. Podľa týchto kódov si nájdeš na internete, čo znamenajú tie kódy. 1.2 mám pocit, že je TPS senzor, 1.3 je senzor nasávania vzduchu a 1.4 je snímač kľukového hradiela. Neviem, či to je presne, hovorím to len čo si pamätám. Ale Artiket má ešte dve ďalšie veci. SC znamená Safe Code. Aspoň tak si ja myslím. To sú uložené kódy, ktoré sú uložené v pamäti. Ale potom ešte ti môže ukazovať AC. To znamená Actual Code. A to sú problémy, ktoré by boli momentálne, ktoré sú teraz. Má to nejaký problém, preto to nejde. Ukazovalo by ti aktuálny kód. AC. Tu nám ukazuje SC, takže Safe Code, uložené kódy. Takže tie kódy tu môžu byť už dlhšie, môžu to byť kódy, keď niekto niečo odpájal, štartoval a ono to zaznamenalo, proste nie je to vymazané. Majiteľ si tu viem, že menil aj čerpadlo sám, takže tie kódy asi momentálne brať do úvahy nebudem. Ja už som mašinu štartoval, už som skúšal odpájať tie senzory, proste žiadna zmena. Mašinka by mala ísť na svoje hodnoty, nešlo to vôbec, žiadna zmena sa tu nestala. Naštartujem vám a ukážem vám, ako sa to správa. Sú to o dosť horšie štarty. Ten chod príde mi nepravidelný, z dochyna to do výkonu to moc nejde. Ja som riešil elektrické chyby, hral som sa trošku s čidlami, skúšal som vymazať kódy cez baterku, sa mi to nepodarilo. Už som trošku ma to štvalo, že keď som len rozmýšľal, čo to môže byť. A nakoniec ma osvietilo a je to naše staré známe, čo robíme stále v kuse. Takže pozriem sa na jednu zásadnú vec, lebo tieto problémy mi neprídu ako elektrický problém. Nakoľko je to strek, to by malo ísť ako hodinky. Ja si osobne myslím, že tu bude buď skočený rozvod, alebo vydratávačka, alebo problém s ventilami. Správa sa to tak, keď je skočený rozvod, proste horšie štarty, cúka to, nechce to ísť. Alebo sú zlé vôle ventilov, alebo sa vydrela vačka, čo na tých Artiket sa stáva, keď nikto nikdy nekontroluje ventily. Takže zhodím si plasty a pôjdeme si rozobrať to víčko, lebo ťaha ma to tam. A ja verím, že buď bude vydratá váčka, neotvára nám ventily, alebo bude skočený rozvod. Takže pozerajte videjko ďalej a dozviete sa viac. Jak pozerám na ten Artiket, aby som sa ku tomu dostal, to sa dá zhodiť dole. Tu uvidím, ale proste... No, ide to. Okay. Tu bude asi veľmi málo miesta sa tam dostať. Ešte plus tu je airbox. Paráda. Tento celý plast je jeden kus. Takže všetko musí ísť dole, rozobrať to, aby som sa dostal ku hlave. Takže na tie plasty sa teším najviac. To tak pol hodinka a prihlásim sa vám. Keď to rozoberiem, zhodíme dole airbox
a začneme si rozoberať veko. Každá matka iná. Chláte, by to pojebal. No šruby sme si dali dole. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, bude to asi takto. A teraz ešte zhodiť celý ten zelený plastik dole. Poďme na to. No, pás máme povolený celý. Svetlo máme odpojené, všetko. Všetko je povolené. A toto bude sranda. Dobre, prešlo. A už len to dajme dať von. Pánečky. Ja isto nebudem dávať dole volant, ale isto je. Chalače. Jak za trest toto? No. Tak ktoré plasty sú ako fakt za mňa na kokot premyslené. Ja keby to nemohli, tak tu rozrezať, alebo tu zrobiť spojdov. Nie. To musíš. Tak. Jak Dilino Car. Vidíme airbox. Ty čuráku. Silikonátor. A červený. To bolo robené dávno. Ešte z čias dejín a bohov. Kde bol iba červený silikon. Čierny alebo presvitný nepoznali ešte. No. Fakt ma zaujíma, čo to bude za problém. Dúfam, že to vyriešim a mám pokoj. Ty piču, krížek nový. Dobre, poďme ďalej. No, zhodili sme si dole plast. Zhodil som si dole ten plast na nohy. Ďalej som si zhodil dole víčko, aby sme sa dostali a mohli si pretočiť kľuku. Taktiež sme si nastavili hornú vrať. Tu na artiket je iba čiarka. Tu na rotore uvidíš iba rovnú čiarku a ideme si pozrieť vole ventilov. Sviečku som si taktiež vybral, vyfúkal som si bordel dookola a ideme sa pozrieť, ako sú na tom vole ventilov. Ty piču. No, nesanoval takto. Čakaj, skúsim si ešte motor pretočiť raz, lebo teraz mám asi strihu ešte. Stále keď si nastavíš hornú vrať, musíš mať čiarku a ventily by mali mať voľu. No, toto voľu majú, voľu má. Kebo ja tu aj vidím bačky. Pozrieme si výfukové. Mali sme zákazníka. On má motorku u jedného mechanika. On mu povedal, že to silikon v motore nevadí. On spadne do motora dnu a on tam zhorí. Tam mne by zajímalo, jak si zajebe čerpadlo, tak celý motor zhorí. Vole ventilu mi nepripadajú, že by boli zlé. Ideme si pozrieť rozvod. Rozvod nevyzerá, že by s ním dačo bolo. Reťazka vyzerá OK, ale ja ešte pre pokoj na duši si zhodím dole víčko, lebo tu pri artikete to chcem vidieť. Takto to už dačo robil. Tak vidíš ten silikon. Takže už keď to mám v takom štádiu, že som pri tom. Viem, že oni majú problémy. Nie, že majú problémy, ale mal som artikety, ktoré už mali zaklepané vačky. A keďže je to silikon, tak už sa tu niečo dialo. Ešte zákazník to mali čerpadlo. Ešte keď tu problém nenájdeme, kontrolujeme si tlak v čerpadle. Jaký má tlak, Boh vie, či to poskladal dobre. Aj to môže byť problém, že v mašine sa nechce štartovať. Ventily a rozvod, to je základ, to treba kontrolovať stále. A teraz to... Kto toto odlepí teraz? Keď chceš, tak podáčom búchaj, lebo väčšinou niektoré víčka sú fakt zalepené. Zober si meď. Asi to je hliník. Aby si to nepoškodil. Aj hliník je mäkký. No. Váhatky jak nové.
Hádky jak nové, vačky v poriadku, silikónu to najebané, si musíme vyčistiť. Ja čakaj, lebo rozvod som pozeral, ale nečakal som, či je skočený rozvod. No. Keď pozerám, tu je jedna čiarka dole a tu je čiarka hore. Mne to príde, tam mám nastavené, rozvod mám dotiahnutý. Mne to príde, že tu máme skočený rozvod asi. Pri sam Bohu. Idem ešte raz si pozrieť. Čiarku mám v strede. Tu si reťaz našpanujem. A fakt, ja vám, neviem, čo na kamere bude vidieť, keď vám dole hlavy. Ale vidíš tu tú čiarku? Tu je čiarka. Počkaj. Pohaj s tým svetlom. Tu je čiarka, ale mala byť rovno z hlavou. A jedna čiarka je tu hore a druhá čiarka je skrytá dole. Takže keď si posuniem vačku o zubok do tej strany, tak mal by som mať rozvod v rovine. Alebo ďalší problém je, že možno strihlo klynok na kľuke, že je posunuté časovanie trošku a preto nám nesedí aj rozvod. Ja skúsim to prehodiť. Ja zavolám zákazníkovi, či kto náhodou nemenil rozvod a dal do kokota rozvod, či náhodou toho nešupali. A uvidíme, či sa mi prizná, lebo dávalo by mi to zmysel, že dal o zubok. Lebo reťaz mi nepríde vyťahaná. A tu je ešte toho dosť. Reťaz mi nepríde, že by bola KO. Že idem zavolať zákazníkovi a ozvem sa. Tak sme si nastavili rozvod. Dal som si dole tú krytku. A tu ešte aj pekne vidno čiarky. Teraz je to nastavené dobre. Tá maličká odchýlka, to nie je až taký problém, lebo ešte ten španovák to došpanuje. Za mňa dobre. Bol to jeden zub skočený, alebo niekto to zle dal. Mám pocit, že asi skôr to niekto do toho šupal a dal to zle. Takže nahodíme si ešte šruby, dotiahneme. Druhú stranu taktiež, no a dáme silikón, nahodíme to. A nech to schnie aspoň do rána. A ja vám poviem, už keď dávate silikón, treba všetko pekne očistiť. Odmasniť s čističom brzdou, odmasniť, poutierať, dať silikón, dať ho tam a nech to schnie ten silikón aspoň 12 hodín, najlepšie 24 hodín, keď to schnie, vieš, že to bude držať. Lebo my za mladá, aspoň ja za mladá, dal som silikón, kámo 15 minút a už som še vložil a furt to tieklo. Keď už tam dávaš ten silikón, nechaj tomu aspoň 12 hodín, nech to vyschne. A potom máš o problémy menej. No, pokračujeme ďalej. My včera sme ešte volali so zákazníkom. Ten nám povedal, že on štvorkolku tak kúpil. Proste od kúpy mu štvorkolka ide tak nepravidelne. A že áno, bol rozbitý vrch. Preto tu boli tie nové váhatka, aj vačka, aj silikón. Takže niekto že vraj robil už hlavu, lenže dal zle rozvod. My sme si rozvod nastavili. Tu sme si vyčistili veko, vyčistili sme si hlavu, dali sme silikón. Lebo tu ide iba silikón, schnie to od včera večera. Takže toto máme pripravené. Ideme si nastaviť ventilky. Lebo stále keď dávaš dole veko, dáš ho naspäť, treba si nastaviť ventilky. Pozrieme si manuál. Hodí vám sem foto, aké tu majú byť vole a... Ventilky máme nastavené, dali sme si zlatý stred, sacie boli 0,20, my sme si dali 0,10, výfukové boli taktiež 0,20, dali sme si na 0,15, toto by sme mali v poriadku. Nahodíme si vička a štartujeme. Niektoré artikety, tu ak by niekto pozeral, že zabudol som dať šrubu tu, aj tu. Lenže oni majú prípravy, lebo tie veka pasujú aj na iné modely, ale v hlave nie je závit. Toto je v poriadku, že tu šruba nie je. Tak ešte vička si vyčistíme, dáme aj nové gumky. Ja si stále, keď niečo robím a gumičky ostanú, tak si nechávam, aby sme nedávali silikón. No, vička máme nahodené, ventily skontrolované, airbox nahodený, snímače, hadičky zapojené, sviečku máme nahodenú. Mám pocit, že to bude asi všetko a mohli by sme si štartovať. Takže toto sú prvé štarty, vôbec som to neštartoval predtým, takže tiež ma to zaujíma, tak poďme na to. No tak toto bude sranda. No a teďka mňa zajímalo, či nebude strihnutý klynok na kľuke. Aj to je možnosť. No,
Takže nahodili sme si rozvod, mašinke sa stále nechce ísť. Napojil som si diagnostiku. Už mi to ukazuje iba jeden kód AC, aktuálny kód. Takže ideme si pozrieť, čo je problém toto. Za ďalšie tá čiarka by mala byť v strede. Ja mám pocit, že to je nastavenie TP senzora. Čakaj, idem si pošrubovať. Áno, vidíš, už je dole, jak som s tým TPS-kom pohol. Teraz to je v strede, len že tu na tom TPS senzore je aj vadný kontakt. A ešte tak vidno. Proste to tam nedrží. Takže neviem, či aj TPS nebude robiť problémy. Máme to v strede. Ukazuje nám aktuálnu chybu 1.4. Idem si pozrieť, čo to bude. Vypnem kľúč, odpojím diagnostiku a skúsim si to ešte raz štartnúť. Teraz mi to ukazuje zase iné. Takže tu nebude jeden problém, ale bude ich viac. P0635. Idem si pozrieť ten kód, čo to môže byť. No, ten kód, čo nám ukazovalo P06, neviem čo. Dočítal som sa, že to je kód na servo, že to má nejaký problém so servom. A ten aktuálny kód 1.4 to je TPS senzor. Ten senzor nám udáva palivo pri pridaní plynu. Proste na tom senzore je urvatý uchyt, v kabeláži je urvatý uchyt, proste nám to tu nedrží. Skúsim to tu poriadne pripevniť a uvidíme, či nám to pomôže. A keď nie, asi to vidím na TPS senzor, že objednáme nový a uvidíme, čo ďalej s tým. Takže máme zmenu, ukazuje nám to už iné kódy. Skúsim ešte zmerať kompresiu a uvidíme, čo ďalej. Tak škoda, že teraz toto nemám na kamere, bo už normálne aj vy by ste začali veriť na magiu. Štartoval som si, nejde to, hej, pozrel som TPS-ko, všetko, hovorím, skúsim zmerať tlaky, dám si novú sviečku, našiel som novú sviečku, takú istú, daj mi ju tam, jak po nej jeblo. Zobereš, dáš tam starú, takú istú, ide. Nechápem tomu, dobre, toto nechám tak, tú magiu, nebudem sa tomu venovať. To video sa nám trošku predĺži, lebo tu je toho viacej. Hovorím si, vyberiem si airbox, naštartujem si to, proste filter, no. Už dačo prežil, ale na jednu vec som prišiel. Už nám neukazuje aktuálny kód, tu je zlý kontakt na TP senzore. To asi máme vyriešené. Ukazuje nám ukazuje nám ďalší kód, ale to je servo, to nebudeme riešiť. Mašinku si štartujem. Bieda, strašná bieda. Dám si tam čistič. Mašina ide jak jeden kvet. Vidíš? Teraz to jede, takže ja si nemyslím, že tu bude problém nejaké čidlá, ja si nemyslím, že tu bude problém už motor, rozvod máme nastavený, ešte si zmerám kompresiu, ale ťaha ma to ku palivovému čerpadlu. Proste to čerpadlo robí malý tlak, preto je tu malý tlak na rampe a nechce to štartovať, nechce to ísť. Majiteľ už menil čerpadlo, takže idem ja si skúsiť premerať tlak paliva, ešte si zmerám kompresiu, nech mám kľud a uvidíme, čo ďalej. Takže zatiaľ ma to vedie, že máme malý tlak paliva na rampe, preto nám to neštartuje. Keď mu dám čistič, že to obohatím, ide to, nevynecháva to. Takže tu bude ďalší problém, asi niečo s palivom. Tak boli sme si kúpiť hadičky, vyrobili sme si systém. Neviem, či bude vidieť. Malo by to mať čerpadlo aspoň 3 báry. Pretlačím kľúč. Spadne. Pretlačím kľúč. Spadne. Štartujem. Takže problém číslo 2. Máme slabý tlak paliva, preto nám mašina nechce štartovať. Musíme to rozobrať, vyriešiť, aby to bolo v poriadku ako má a uvidíme čo ďalej. Ako mňa osobne neprekvapí, keď tu bude ešte ďalší problém. Prvý bol rozvod, druhý je tlak paliva na rampe a tretí, dúfam, že nič, ale pri mojom šťastí, no uvidíme. Tak vybrali sme si čerpadlo vonku. Vidno, že toto čerpadlo zakáznik menil, ale problém je tu pre tlakový ventil. On nedrží tlak, má tu držať 3 bary.
Toto malé Bubidu 2. Objednali sme si nový pretlakový ventil, ten nám dojde za týždeň, si to poskladáme a toto videjko ukončím tak ako je a urobíme si z neho druhú časť. Takže problém 1, sme tu mali preskočený rozvod, alebo niekto ho zledal. Problém číslo 2, bol slabý tlak na palivovej sústave. Takže toto si doskladáme a budeme si štartovať ďalej, takže ďalšie videjko z pokračovania vydám asi tak cca o týždeň neskôr, ak nám dojde diel. Takže zatiaľ sa majte.